Uhádni meno futbalistu a získaj tento dres od Slovakia. Dobre, takže ty sa ma budeš pýtať otázky, ja ti budem len hovoriť áno, nie. Pokiaľ do 60 sekúnd uhádneš meno futbalistu, tento dres od Kikver Slovakia je tvoj. Ready? Super. 3, 2, 1, štart. Takže je starší ako 27 rokov. Áno? Dobre, hrá v Európe, Nie? Aktuálne? v Ázii, Nie? Južná Amerika. Áno? Dobre, je to obranca. Nie? Dobre, brankár, Nie? stredopoliar. Áno? Aj? Takže útočný stredopoliar. Áno? Dobre, pochádza z Uruguay. Nie? 29 Brazília. sekúnd. Áno? Brazílie. Áno? A hral počas svojej kariéry v Španielsku, Áno? v Barcelone. Áno? Je to Filipe Coutinho. Áno, je to Filipe Coutinho. Ešte máš 13 sekúnd, super. Takže ty od nás získavaš tento dres. Tvoj. Ďakujem. A ty nezabudni sledovať Kikver Slovakia.